Festival Chabiba vznikol ako by spontánne, lebo s Jankou Vomeckou, ktorá tu teda hovorila roky, ktorú som bez spolupracuje veľmi intenzívne. A my sme pred pár rokmi začali s myšlienkou hľadať neznámy hrdinov protifašistického boja na Slovensku. Jednou z prvých osôb, ktorá nám prišla na myseľ a ktorá tu na Slovensku nebola známa, bola Chabiba Rejk. Chabiba Rejk bolo mladé dievča, ktoré pôsobilo v Radvani pri Banskej Bystrici. A už niekedy v 20. a 30. rokoch bola známa ako dievča na motorke, lebo bola asi jediná žena, ktorá v strednej Európe vtedy jazdila na motorke, pretože roznášala tovar na tej motorke, ako teraz všetko spicov, tak ona chodila s inštalačnými prvkami. A takto ju poznali v Bystrici. Ona v podstate sa narodila v Rožňave, ale ako mladá, keď bola mladá, tak sa rodičia vystavovali na Radvane. Tam sa dozvedela, že je židovka, keď vtedy to nevedela. A zapojila sa do Hačové Hace, čo bolo socialistické, sionistické hnutie v Banskej Bystrici. Neskôr v roku 39 sa predstavovala do Bratislavy aj spolu so svojím mužom, pánom Martanovičom. A organizovala, keďže už bolo zle, videla, že je zle, odchody slovenských židov loďami do Palestíny, kde sa aj podarilo niekoľko takýchto lodí vypraviť na toho posledného. Sa nakoniec aj zmážila rozhodla aj za Jana. Tam sa zapojila do vybudovania jedného krásneho kibusu, ktorý sa volá Mánit. Zapojila sa zároveň aj do Hagany, čo bolo vojenské hnutie židov proti britskej okupácii Palestíny a neskôr aj do Palmachu, čo boli bojové jednotky tohto hnutia. Ale v roku 1942 jej prišiel z Európy, z Červeného kríža, telegram, kde sa dozvedela, že celá jej rodina skončila svoju životnú púť v Osvienčime. A tak zmenila svoje rozhodnutie bojovať proti britskej nadvláde v Palestíne a prihlásila sa do SOE, čo boli spravodajské jednotky britskej armády, ktoré mali pomáhať v Európe. Zúčastnila sa v Káhire, v Egypte, v Egypte, stala sa parašutistkou a veliteľkou oddielu, ktorý dostal názov Amsterdam. No ale britské vojenské zákony nedovolovali ženám skákať do bojových pásien padákmi, takže jej traja mužskí súputníci doskočili padákmi, ale veľmi nešťastní, byť až 100 km od Banskej Bystrice a museli sa do Banskej Bystrice nejak dostať. Ona 17. novembra 1944 pristala na letisku, ktorý byli spolu s angloamerickou misiou a začala organizovať to, čo, na čo to bolo poslaná, záchranu židov a záchranu amerických pilotov zo strojov na našom území, ktoré Slováci schovávali. Podarilo sa aj cez 40 pilotov poslať do Bari. A keď 27. oktobra bola obsadená Banská Bystrica nacistickými vojskami, tak jej hovorili, aby odletela posledným lietadlom odmietla to. Zostala do svojej druhy Banskej Bystrici. A ďalšiu radu, ktorú jej dali, bolo, aby vytvorili bojový oddiel, ktorý bude v horách robiť diverzie. Znova to odmietla, zobrala najstarších ľudí židovského pôvodu, ktorí si ešte dostali v Banskej Bystrici a išla s nimi do hovoru. To sa aj samozrejme stalo osobným, lebo ako to u nás býva, niekto ich prezradil. Zajali ich. Ona sa netajila tým, že je židovka. Bola krúto mučená v krajskom, na terajšej krajskej väznici a 20. novembra spolu so svojimi druhmi bola popravená krvičku. Jeden jediný Chaim Herbeš sa zachránil, pretože celý čas tvrdil, že je britský príslušník a nikdy sa nepriznal, že je žid. On o tom aj napísal knihu, ktorá prišla, že je slovenským jazykom. My sme sa rozhodli tento príbeh prerozprávať, dostali sme na to grant z európskych fondov, Európa pre občanov, natočili sme film, robili sme konferenciu, knihu, Záhradu pri múzeu SNP,
nazvali menom Kaliba. Odhalili sme tam jej pamätník, ktorý tam je. A keď sme ten pamätník odhalovali, tak vznikla tam ešte festival. Festival, že vlastne